Keď chceme komunikovať so zvieratami, tak musíme o nich aj niečo vedieť a musíme sa dozvedieť. Jedna učiteľka biológie rozprávala deťom o vtákoch a pýtala sa, že... Dala otázku, vy hneď vidíte to hrozné. Dala otázku deti, ktorý vták si nestavia hniezdo. A prihlásila sa jedna žiačka a povedala, že kukučka, lebo tá býva v hodinách. No a to je pekné. Keď boli v tej jaskyni celá trieda a učiteľka sa pýta, deti, pozrite, čo to tam visí za vtáka? Jožko povedal, za vtáka tam visí netopier. Olga, ale ty si nás milo prekvapila. Dobre, ale ako to skončilo, Olinka? No, ja ešte viem jeden. Dobre to skončilo. Jeden hnusný. Nehovor už hnusný. Ale pretože som dobre vychovaná, tak to nepoviem, ale naznačiť môžem. Nie, nepokaz si to. Také to bolo pekné. Tými hodinami. Inak...